Minulý týždeň na celom svete. Ahoj priatelia, som tu, aby som sa s vami podelil o najzaujímavejšie udalosti, správy a zaujímavosti z celého sveta, ktoré sa udiali minulý týždeň. Ste pripravení počúvať? Číslo 1. S tým, ako celý svet vstupuje do digitálneho veku, exponenciálne rastie vplyv sociálnych médií. Vplyv sociálnych médií na tínedžerov je však obzvlášť výrazný. Kvôli závislosti od sociálnych médií sa deti ani neučia, ani nehrajú. Strácajú schopnosť čeliť výzvam a samostatne riešiť problémy. Šokujúce je, že deti si už v mladom veku zvykajú na sledovanie obsahu pre dospelých. Okrem toho sa v Austrálii uvádza, že takmer 75% detí vo veku 14 až 17 rokov si vypestovalo návyk na drogy. Medzi týmito deťmi sa čoraz častejšie vyskytujú aj samovražedné myšlienky, ako aj znepokojujúci sklon k psychopatickej povahe ubližovať iným. Keď sa konzultovalo s niektorými psychiatrami, tí poukázali na to, že neobmedzený prístup k obsahu sociálnych médií vedie k vytváraniu nereálnych fantázií, ktoré vedú k takémuto správaniu. Ak sa to nebude kontrolovať, nebude to mať vplyv len na týchto jednotlivcov, ale môže to mať vážny vplyv na mládež a budúcnosť krajiny. Ako preventívne opatrenie Austrália zakázala deťom mladším ako 16 rokov prístup na internet. Austrálska ministerka pre komunikácie Michelle Rowlandová predložila v parlamente návrh zákona. Týmto krokom sa Austrália stala prvou krajinou, ktorá zaviedla takéto obmedzenie sociálnych médií pre deti. Po vzore Austrálie teraz vláda Spojeného kráľovstva zvažuje zákaz sociálnych médií pre deti mladšie ako 16 rokov. Možno je to dobrý nápad. Číslo 2. Na stenu bol prilepený banán. Možno sa čudujete, prečo by to niekto robil, no v skutočnosti je to umenie. Nedávno toto umelecké dielo vydražila spoločnosť Sotheby's v New Yorku nie za 1 či 2, ale za neuveriteľných $6,2 milióna. Kúpil ho Justin Sun, zakladateľ kryptomeny. Názov tohto umeleckého diela? Komediant. V roku 2019, keď bolo toto dielo prvýkrát vystavené na výstave Art Basel v Miami Beach, bolo kúpené za $150,000. Mnohým môže banán prilepený na stenu lepiacou páskou v hodnote $1, ktorý sa predáva za $6,2 milióna, znieť absurdne alebo bláznivo. Minulý rok, keď bolo toto dielo vystavené v múzeu v Južnej Kórei, došlo k zaujímavému incidentu. Istý mladý chlapec nedbalo zjedol vystavený banán a pokojne ho nahradil šupkou, pričom ho nalepil späť za pásku tak, ako bol. Na otázku vedenia múzea chlapec jednoducho povedal: "Bol som veľmi hladný, tak som ho zjedol." Možno sa teraz pýtate, ako môže byť banán z roku 2019 čerstvý v roku 2023? Alebo aj keby bol, nezjedol ho už chlapec. Prečo by teda niekto ešte tento rok minul $6,2 milióna na toto umelecké dielo? Tu je zákruta. Banán v umeleckom diele sa každé 3 dni vymieňa, aby zostal čerstvý. Je to jasné? Číslo 3. Každý vie o prebiehajúcej vojne medzi Ruskom a Ukrajinou. S cieľom povzbudiť ľudí, aby vstúpili do armády pre túto vojnu, ruský prezident Vladimír Putin podpísal nový zákon. Podľa tohto zákona budú všetkým novým rekrútom, ktorí vstúpia do armády, aby bojovali na Ukrajine, zúčtované pôžičky do výšky 8 miliónov rubľov. V rámci tohto programu budú mať vojaci, ktorí budú ochotní slúžiť v armáde 1 rok, nárok na odpustenie dlhu vo výške 1 milión rubľov, čo je približne $9,000. Zaujímavé je, že ruská vláda tiež oznámila, že ak dlžník vstúpi do armády, pôžičky budú odpustené aj jeho partnerovi. Cieľom tohto odvážneho kroku Ruska je povzbudiť občanov, aby bojovali za národ. Bez ohľadu na okolnosti je zavedenie takýchto zákonov na podporu tých, ktorí sú ochotní obetovať sa pre svoju krajinu, chválihodné. Číslo 4. Balasubramanian Chidambaram, ktorý žije v Singapure, veľmi miluje svoju manželku. So snom stať sa milionárom sa presťahoval z Indie do Singapuru a tvrdo pracoval, aby dosiahol svoje ciele. Pred 3 mesiacmi dokonca kúpil svojej manželke šperky. Netušil, že ten deň navždy zmení jeho život. V klenotníctve sa každý, kto minul viac ako 15,000 singapurských dolárov, mohol zapojiť do lotérie. Balasubramanian si myslel, že je to len pre zábavu, a tak sa rozhodol skúsiť šťastie a do lotérie sa zapojil. Prešli 3 mesiace a jedného dňa, keď si náhodne prechádzal sociálne siete, aby zachytil, čo sa deje vo svete, zrazu uvidel svoju vlastnú fotografiu. Prekvapený a zmetený sa sám seba opýtal, prečo je tu moja fotografia,
O čom je tento príspevok? Príspevok bol od spoločnosti Mustafa Jewelers a oznamoval, že Balasubramanian vyhral rekordnú výhru v lotérii vo výške 1 lak singapurských dolárov. Jeho dlhoročný sen stať sa milionárom sa konečne splnil. Priatelia, dovoľte mi položiť vám otázku. Veríte, že prečítanie úžasného príbehu môže niekomu zmeniť život? Veríte, že už len rozprávanie úžasného príbehu svojim deťom ich môže naučiť základným hodnotám pre život? Veríte, že každý problém, s ktorým sa v živote stretávate alebo môžete stretnúť v budúcnosti, môže vyriešiť jediný príbeh? Áno, je to možné. A dá sa to urobiť pomocou najväčšieho eposu, aký bol kedy v dejinách ľudstva vyrozprávaný, Mahabharata. Tento príbeh je oveľa silnejší než aj ten najúspešnejší film, aký bol kedy natočený. Je to výzva. Kompletná Mahabharata, napísaná slovami Vikramadityu, je k dispozícii v 2 zväzkoch, ako knihy, aj e-knihy, na Amazone a v ďalších 43 internetových obchodoch. Toto majstrovské dielo je dostupné v 54 jazykoch na celom svete. Odkazy na zakúpenie sú uvedené v popise nižšie. Objednajte si ju okamžite, pretože to nie je len kniha, je to knižnica múdrosti pre váš život. Číslo 5. Kdekoľvek na svete sa zosúv pôdy zvyčajne považuje za hroznú udalosť pre daný región. Tu je však zvláštny zvrat. Hora sa zrútila v dôsledku zosuvu pôdy a celá dedina to oslavovala ako festival. Chcete vedieť, kde sa to stalo? Bolo to v Kongu v Afrike. Hoci je Kongo bohaté na nerastné suroviny, zostáva jednou z najchudobnejších krajín sveta. Práve táto chudoba je dôvodom, prečo dedinčania zosúv pôdy oslavujú. Možno sa pýtate, aká je súvislosť medzi chudobou a zrútením hory? No, zrútená hora je plná tón medy. Dedinčania plánujú túto meď predať, aby konečne unikli svojim bojom a chudobe. Číslo 6. Bežne ľudia pracujú 8 až 9 hodín denne, ale v spoločnosti Griptail, startupe zameranom na umelú inteligenciu so sídlom v San Francisku, má generálny riaditeľ Daksha Gupta extrémnu požiadavku. Zamestnanci musia pracovať 84 hodín týždenne. To znamená 12 hodín denne bez voľných víkendov. Od zamestnancov sa očakáva, že budú pracovať 365 dní v roku bez výnimky. Daksha otvorene vyhlasuje, že v jeho spoločnosti neexistuje rovnováha medzi pracovným a súkromným životom. Požaduje, aby zamestnanci pracovali každý deň od 9. do 23 hod. Dokonca aj počas pohovorov tieto podmienky výslovne uvádza a kandidáti sú prijatí len vtedy, ak s nimi súhlasia. Hoci je v poriadku, že si spoločnosť môže stanoviť vlastné pravidlá, Daksha pokračoval a tieto podmienky zverejnil na sociálnych sieťach. Vtedy veci nabrali spád. Ľudia mu začali nadávať, niektorí to označovali za vykorisťovanie a iní za psychopata. Niektorí zašli dokonca tak ďaleko, že sa priamo vyhrážali smrťou. Za toto ťa zabijeme. Je prirodzené, že ľudia takto reagujú. Snažiť sa využiť niečiu potrebu práce a zneužiť jeho zúfalstvo, to určite vyvolá pobúrenie. Číslo 7. Viete, aký vek má najstarší človek na svete? 112 rokov. Volal sa John Alfred Tinniswood. John prežil 2 svetové vojny. Viete, v ktorom roku sa potopil Titanic? Bolo to v roku 1912, v roku, keď sa John narodil. Počas druhej svetovej vojny dokonca slúžil v britskej armáde. Bol najstarším mužom na svete. Medzi ženami je najstaršou žijúcou ženou Branias Morera, ktorá má 117 rokov. John, ktorý toho za svoj život videl veľmi veľa, nedávno zomrel. Pozoruhodné je, že až do posledných dní žil zdravým životom. Aj keď sa možno nedožijeme 112 rokov ako John, modlíme sa aspoň za to, aby sme sa dožili zdravého života do svojich 70 či 80 rokov. Odpočívajte v pokoji, pán John. Číslo 8. Tu je otázka pre vás. Predstavte si, že váš otec je tretí najbohatší človek v Malajzii a vaša matka je kráľovná kráľovstva. Čo by ste urobili? Začali by ste podnikať a zarábali by ste milióny? Cestovali by ste po svete a užívali si život? Alebo by ste sa snažili dostať svojho otca na vrchol? Povedzme, že by ste si vybrali jednu z týchto možností. V krajnom prípade by ste sa mohli venovať aj charitatívnej činnosti. Je to tak? Mladý muž Ven Ajahn Siripánjo si však vybral úplne inú cestu. Stal sa mníchom. Ajahnov otec Ananda Krishnan je jedným z najbohatších ľudí v Malajzii. Napriek tomu sa Ajahn rozhodol zrieť sa všetkého a prijať mníšstvo. Vo veku 18 rokov Ajahn navštívil kráľovstvo svojej matky v Thajsku.
Počas pobytu pozoroval buddhistických mníchov a ich životný štýl ho hlboko oslovil. Spočiatku prijal ich spôsob života ako experiment. Časom sa do mníštva ponoril naplno a rozhodol sa žiť ako buddhistický mních. Viete, kto je Adžahnov otec? Je to zakladateľ telekomunikačnej spoločnosti Aircel, ktorú si mnohí z nás pamätajú. Drahí priatelia, v nasledujúcej epizóde bude obsah na inej úrovni, nenechajte si ho ujsť. Stretneme sa opäť budúci útorok v rovnakom čase. Ak ste tak ešte neurobili, nezabudnite si hneď objednať moju knihu Mahabharata. Odkazy nájdete v popise nižšie. Takisto, ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, okamžite tak urobte. Dovtedy sa majte na pozore. Ahoj.